naštartované, do čela sa dostáva číslo 10 Alexej Barcík. Uvidíme, ktorý chalan príde na prvom mieste. Zatiaľ máme prvé miesto prvé mieste Nikolás Mihál, druhé mieste Alexej Barcík a na treťom mieste máme Richarda Janoka. Chalani sú tiež začiatočníci, ale verím, že ich tento šport chytí za srdce, vybavia si licencie a budú za nejaký tým jazdiť. Poďme, zatleskajme ich, pozbuďme ich, toto sú veľké finálky posledného 8. kola slovenského pohára. Pre víťazstvo si zatiaľ ide Nikolás Mihál, druhé miesto Alexej Barcík a Richard Janor. Pozbuďte ich do cieľa, nech to už udržia a užijú si túto finálovú jazdu.